detský klub Poprad Švábovce, po nich bude štartovať Lucia Vyskočilová, Lani Rote. Start povolený je Zepšák Duvivier. Sledujeme druhú súťaž dvojdňového športového zápovedenia Z. Optimálny čas 75 sekúnd. Nehal si ho doma? Nehal si ho doma? Čo môj? Čo práve, lebo som mu volal, že tu nepríde. A Jožko hovorí, že môže, lebo že pondelok, že až pondelok ide do roboty. Ale včera som s tým bol na pivo, na parku. Ja som bol taký mrnval trošku, nedalo sa mu asi vedieť. Ako vždycky. Ja som hovoril, že dneska aj sobotu nedelu, ako je tu parku. Neviem, či ho to zaujíma, alebo nie. Za direktorom máte návštevu, to nechce prúčiť. Chcel som sa ísť aj na Heliky pozrieť. Keď mi hovorili, že nejde nedelu, ráno, že mu volali, že v pondelok na večer. Áno. A hneď ťahal vlastne štreku. Včera o pol 8 na parku. Som tam sedel. Na tom parku aj doma. Vidíš čo, ale tam čítať noviny, aj z tých nových vnímané krátky, vnímané, no. Tam si dajú zvešľať, že bolo A však on potrebuje. už sedem celá rýchlo. Výsledok jazdí Jozefa Špaka na koni Duvivier 74,300, postilka 0,7 bez trestných bodov. Pekný výsledok, na štarte vítame Luciu Vyskočilovú, jazdí na koni